V dnešnej dobe dokonalých fotografií na sociálnych sieťach je občas naozaj ťažké zistiť, či sa jedná o skutočnú alebo fejkovú fotografiu. Moje meno je Erik Bala a dnes vám v tomto krátkom tutoriáli ukážem rozdiel medzi skutočným a umelým efektom pohybu. Poďme na to. Na ukážku použijeme dve autofotografie. Tu je auto zachytené v skutočnom pohybe a na druhej fotke vidíme auto, ktoré stálo na mieste. S prvou fotkou nejdeme robiť nič významné, len upravíme dynamický rozsah, farby. Fotka sa stáva zaujímavou sama o sebe a bez ďalších zásahov, pretože auto je zachytené v jeho prirodzenom pohybe. Na druhej fotke, aby sme docielili aspoň trochu prirodzený pohyb auta, vytvoríme tzv. Motion blur efekt, po slovensky efekt pohybu. Najskôr pravým tlačidlom cez Edit in Photoshop prejdeme do Photoshopu. Vyberieme si nástroj nazývaný Object Selection Tool. Ak tento nástroj nemáme v bočnom paneli, pridáme si ho jednoducho cez Edit, Toolbar a nástroj pridáme jednoduchým potiahnutím Down. Ak nechceme použiť automatický výber, použijeme nástroj Lasso alebo Rectangle a ťahaním urobíme manuálny výber. Nám to urobilo takmer dokonalý výber, iba trochu pomocou nástroja Quick Selection pridáme označenie, prípadne uberieme. Dvojklikom premeníme na vrstvu, vytvoríme kópiu a do spodnej vrstvy vložíme cez filter blur, radial blur, blur metód vyberieme zoom a úroveň asi 10. Záleží to od fotografie. Klikneme OK. Efekt máme vo fotke. Fotka však vyzerá celkom dosť nereálne, preto ešte vyberieme oblasť, ktorú vymažeme z vrchnej kópie. Fotku uložíme a vrátime sa do programu Lightroom, kde sa nám premiestnila úprava z Photoshopu. Následne opäť spravím rýchlu úpravu. Myslím si, že fotka vyzerá teraz o mnoho zaujímavejšie, dynamickejšie a fotke to dodalo celkom iný nádych. Efekt Radial Blur vieme nahradiť aj efektom Motion Blur, ale ja som zvolil Radial, pretože na tejto fotke bolo auto fotené celkom detailne a viac sa mi tam hodil radiál. Je to však na vás, treba si to len nejako odskúšať. Avšak fotenie automobilu v pohybe nie je jednoduché, pretože k tomu potrebujete ďalších ľudí, kdežto fotenie stojaceho auta vyfotíte kedykoľvek aj sami. Napíšte mi do komentára, ktorý typ fotografie sa vám viacej páčil. A pre dnešok toto bol krátky tutoriál, a o tom, ako fotiť auto v pohybe, si povieme v ďalšom videu. Vidíme sa na budúce.